Dobré ráno, chlapci. Pokrčený. Prvá noc v Polsku. Medzi veveričkami. V Borovicovom lese medzi veveričkami. Na letnická kultúra. Sme na návšteve. Uvidíte čo? Vidíte, ak je tuto zavesený na chlíve. Počúvať, ve stovni ste si mali nabrať, čo ste v teplej? Sme na návšteve. Uvidíte nám ponúkol všetko, že si môžeme vybrať, čo chceme. To býva v takejto chalúbke. Paniuka nám urobila na večeru šašlík. Dokonalá hygiena. Na to spotené telo dneska ešte všetko. A kravička sa nestačí čudovať. Nevykňapali teplú. Dobre chlapci, ale aj zuby. Čo? Aj zuby. Dorazili sme do Fínskeho zálivu. A dvaja cestovatelia sa už aj kúpu. No, ako sa varí prvá večera? Z minerálky? Máme Francúzov susedov. A spíme kúsok od mora. Fajnová slovenská slanina, cibula. A môžeme ísť do toho. Ešte hošlo. Nebíško v papuji. Daj hochelo krajany, vydržal. Vydržal takú cestu. Ešte zapiť to polievkou. Žiadnou polievkou. Originál, Pilsner. Gladys. Že môžeme kamerovať, že pokiaľ nás nevidia. Uvidia. No. Tu sme v Narve. Krásne hradby. Krásne devačky. Keď devačky? Devačky. Sponno ruské. No a konečne sme prešli do Ruska. Po 2,5 hodinových útrapách na colnici. Čo mne chceli zadržať motorku? Interpol hľadá. Interpol hľadá, kradnutú. No, absolvujeme prvú naháňačku v Sankt Peterburgu. To sú iné divočiny toto. Kto má silnejšiu trúbu a väčšie auto, tak ide. Pôjdu už na konci sedlnej križovky a tak zase to nám prvá.
jak Brandenburská brána. Vlade, ty čo chodíš, nový nový stánek? Nie, pozíram, jak to vyšlo, by som vyšlo rozpozor. To sme v centre Sankt Peterburgu. Nádherné bolo čo krásne velikánske námestie. Naši dvaja testovatelia. No ja jedem tak. No ešte kúsok. Lebo ďalšia bolšia plošťať. Ruského štátnosti. No a konečne to kvôli čomu sme išli do Sankt Peterburgu. Prominenti majú one. Krížnik Gavro, no pozri, že má kríže. Yes? A? A Vladimír Ilič by sa obracal v hrobe. Za jedno Samsung, americké Hamre okolo a hlavne naši výletníci. No, nemôžu chýbať. Čo dorazili na motorkách. Super. Že katedrála cára Alexandra Veľkého. Selling the secret to the sun. Welcome to the universe. Cross the line. No čo je? Mokrá? A dorazili sme do Fínska, do jazernej oblasti, Lapenarty. Osviežujúca. A to tu žije. Ivo sa išiel hneď osviežiť. Je tam neúplne. Toto dopíše. No, Ladis. Počkaj, ale dneska neviem, jak to je. Tak daj bombu teda, no a máš to za sebou. Čistý vlázni! Fajnová! Osviežujú sa! Jo! Tam ďalke fabrika na spracovanie dreva. Lepšia jak v Lipinskom zálive. Lepšia? Lepšia jak v Lipinskom zálive. Není slaná trocha. Sme dorazili na polárny kruh. Ideme pre darčeky. Santa Clausovi.
poslať poštu. Vieme, čo si chlapci budú želať. Transalpa. Od Ježiška. Transalpa. Čo to sú Vianoce celý rok asi. Trolkovia. Malé asi dárky. Tie, čo majú veľké, nosí k ním. Ideme sa pol na pol. Toto je, že polovica za polárnym kruhom a polovica pred. Ja, alebo tu skôr takto, že? Ja už si bol za. Za polárnym kruhom. Ďalší. A že Santa je doma. Poďme ho pozrieť, či je doma. Takže dobré ráno, je 3:15 ráno, spíme v zrube, neďaleko Nordkapu a teraz je 3:15, čiže 40 minút po polnoci. A práve zapadá, alebo neviem, či vychádza slnko za obzorom. Sa k jednému z tisícich jazier Inari. Mierne podchladený, ale je zima, tak to treba vyrovnať. Nádherné, nádherná príroda, nádherné jazero. Len bohužiaľ vonku je 15 stupňov. Názorná ukážka psychického narušenia. Také teplo, že sa musí vyhľať. Vidíš, ja by som nejaké tréky potreboval. Alebo volačo. No a psycho jedna môže začať. Ty kokso! Vážne? Ja som ti to hovoril. No dobre, chlapci, škala nebude. Ivo, nechoď do toho. Idem. Ivo, nechoď. Keď už som tu. No. Nechoď. Vlado chcel ísť na skalu, ale skala nebude. Ty kokos! Že nebude skala? Ty kokos, že ukáž, jaká je studená? Ty môj, stačilo! Ivo, nelez tam. Znesiem studenú vodu, ale toto je. Wow, to je extrém.